kým ostatní mohli slobodne rásť, ty si bojovala o prežitie. Tvoja myseľ sa učila, ako zostať v bezpečí. Ich myseľ sa učila, ako prosperovať. To nie je tvoja chyba. Tí, čo neprežili hlboké traumy, mali inú cestu. Oni sa mohli sústrediť na svoje sny. Ty si sa musela sústrediť, ako prežiť každý ďalší deň. Kým oni plánovali budúcnosť, ty si liečila svoju minulosť. Nie si pozadu, nie si pomalá, len ty si musela niesť váhu, ktorú oni nemuseli dvíhať. Ak sa teraz cítiš tak, že ich musíš dobehnúť, pamätaj prečo. Pamätaj, aká si silná, že si to dotiahla a sem, čím všetkým si prešla a si to prežila. Ešte raz, nie si pozadu, nie si pomel. Si presne tam na svojej ceste, kde máš byť. Si na čas.